Krásny deň. Je tu ďalší deň prípravného programu pred výzvou za to, že sabotérmi kreativity, ktorá začína 5.2.2025. No a ja budem zase reagovať na niečo, čo mi jedna z vás napísala, pretože to so mnou rezonuje a myslím, že by to mohlo rezonovať aj s vami. A ide o to, že mám veľkú chuť malovať, ale keď si predstavím, že teraz všetko si to ako vykrámujem, vytiahnem, rozložím sa niekde a namalujem si ten tutoriál, ktorý vyzerá super jednoducho a ono sa to potom nepodarí, tak radšej zostanem proste len pri tej predstave, aké by to bolo super si niečo malovať. No a jasné, toto sa podľa mňa stáva ako naprosto bežne. Ja som vlastne na začiatku to zažívala tiež a vyriešila som to tak, že malujem fakt ako ideálne denne, keď sa nedarí, nevadí. A niekedy proste malujem fakt len také blbostičky. Ja už mám teraz svoj ateliér, ale väčšinou je to taký neporiadok, že kým to všetko upracem a nachystám si malovanie, tak ma to tiež koľkokrát docela odradí. Ale riešim to tak, ja tak ako sa presúvam po celom byte s tým malovaním, že mám proste takú peknú krabičku z Ikei, tam mám tie základné malovacie potreby a snažím sa to tam vždycky upratať, takže potom, akoby keď to potrebujem, tak zoberiem len tú jednu krabicu a malujem niekedy u detí v izbe, niekedy v obývačke, že proste chcem byť s rodinou a chcem malovať. Oni už sú zvyknutí, že niekedy aj pri varení mám vlastne na ostrovčeku roztiahané malovanie. Takže mám to v tej jednej krabici. Tak to je taká praktická vec. No a čo sa týka toho, že jednoduchý návod a stejne sa to nepodarí, ja tu mám taký obrázok, toto je nedokončený obrázok, je to proste nejaké cvičenie a vzniklo to tak, že ja som chcela tiež malovať akýsi videonávod, pretože ja sa tiež učím, aby som sa zlepšovala. A nejak som sa na to necítila. Prišlo mi to, že kým si to pozriem, kým to potom, že jo, vyskúšam, ja ešte mám snahu to potom akoby malovať ako po svojom a nie presne podľa toho návodu. Tak som si hľadala, dneska na to nemám nervy. A povedala som si, použijem 3 farby a tuš a len tak si niečo naplácam. A začala som na papier hádzať veci a vzniklo toto. A chápem, že toto môže byť trošku také abstraktné, že no jasné, Matia, ale ty už maluješ dlho. Takže ja ešte v ďalšom tomto prípravnom dni natočím video a mám nápad na také veľmi jednoduché, lineárne záležitosti, vlastne kmene stromov, kde sa naučíš vlastne, to je taký ten projekt, že je fakt jednoduchý, je totálne relaxačný, ale zároveň potrénuješ veci, potrénuješ výber farieb, potrénuješ v podstate lazúrovanie, potrénuješ kompozíciu a potrénuješ vlastne aj výber farieb a fantáziu. A to sú tie veci, že síce budeš nasledovať, že síce nasleduješ videonávod, ale vlastne to môžeš robiť podľa seba. Pretože v momente, kedy len sledujeme videonávody, tak sa nám práve môže stať to, čo píše tá pani, ktorá napísala tento komentár, že človek je z toho potom taký ako nespokojný, že no tak sa mi to nepodarilo. Ale v momente, kedy si začneš malovať podľa seba a ja by som ti k tomu chcela dať len proste nejaký ten prvý krok, že tak skús toto, tak tam odpadá to, že Ježiš, sa mi to nepodarilo podľa návodu. Dáva to zmysel? Dúfam, že hej. Takže to je dnešný deň. A teraz prakticky. Nezabudni sa do výzvy zapísať. Toto sú všetko také drobky. Snažím sa, aby boli praktické, aby vás to bavilo, aby neboli moc dlhé. Ale v samotnej výzve budú komplexné videonávody, budú cvičenia, budú hlavné návody. Bude to proste hrozne fajn. No a takže sa do nej zapíš. Link je dole v texte a určite sa zapíš aj k odberu YouTube kanála, aby ti nič neuniklo. Takže tak, krásny deň.